Arménske skaly, 8. august 2020, potom na obrovská priepasť, nad nami ďalšie skaly, nadmorská výška 790 metrov, oproti nám Harmanická jaskyňa, Kotolnica, Vápenica, Kremnické vrchy, pod nami zlaňovaný obrovské priepadlisko, pod nami skaly hlboké, kopce nad Rakitovom a vrchol Harmanických skal je tu. Takže takto to tu vyzerá, krátke video pre vás, ktorý sem určite nepôjdete, vás je 99,9%. Takže toto je záznam naozaj netradičného miesta, kde sme potrebovali lana a skúseného sprievodcu.